Môžem sa spýtať teba napravo? No, teba. Rozmýšľam, že ktorú baliacu hlášku použijem, vieš? Ja som Kamil. Teší ma. A ty si? Vy ste kamarátky? Je to dobrá kamarátka? Odporúčala by si mi ju? 9 z 10 kamarátok odporúča? Áno? To je dobre. 10 z 10? To je až moc dobre, to sa mi nezdá. No dobre, tak nebudem tu čakať s vami, lebo som tu s kamarátom, chápete, ale aj tak by si mi mohol dať na seba kontakt, si myslím, nejaký. No to nebolo moc presvedčivé. A tak môžem. No, dobre. Máš pokec? Telegram? E-mail? Mail mám, ale tak ako... Ale nie, Instagram. No. Hej, môže byť? Môže. To môže byť, čo? Dobre. Ja som si tak myslel, že je to také modernejšie. Áno. Páči sa. Môžeš mi to naťukať. Už si sa požiadal, to je pekné. No dobre, ďakujem. Dobre, dievčatá, tak idem ja, voláme, píšeme. Už teraz ťa milujem. Čaute.